klasický režim, myslím, že jak každý v kruhu rodiny, užiť si voľno, troška oddychnúť psychicky, fyzicky a využiť maximálne ten čas, síce nie je vždycky dlhý, už maximálne, aby som si to naozaj užil strašne s rodinou, aby sme možno niekde vybehli, niekde na lyžovačku a tú krásnu atmosféru, ktorú strašne mám rád aj u nás v rodine, prežiť tak, aby naozaj sme vypli po celom ťažkom roku a potešili sa aj darčekmi, všetko, čo k tomu patrí, deti a potom zase nabehnúť na klasický režim od začiatku roka. Radšej dávam, možno to bude znieť také, že som taký prajný, ale už som si užil tie svoje chvíle, kedy som strašne čakal na darčeky, keď som bol malý. A keďže mám teraz deti, tak snažím sa im spraviť pekné Vianoce, samozrejme, keď poslúchajú. Je veľká výstraha pre nich. Ale možno Ježiško priniesie niečo aj mne. Takže uvidíme. Je cítiť, že ľudia čakajú na koniec tohto roka. Po tom, čo sme si všetci prežili, čo sa deje vo svete. Ja by som chcel zaželať trnavským fanúšikom a všetkým ľuďom, aby si naozaj tie sviatky užili, aby naozaj hlave vypli a po tých ťažkých časoch, ktoré sme teraz mali, dobre zregenerovali a vstúpili do nového roka tak, že bude ten rok minimálne raz tak krajší, aký bol ten minulý. Takže prajem šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok. Zhodou okolností som sa dostával domov z tých zahraničných lík, to bolo medzi 20. až 23. decembrom. Priznám sa, že niekedy tam boli komplikácie s nejakými letmi, ktoré sa na poslednú chvíľu odkladali, ale vždy sa mi podarilo dojsť na štedrý deň domov. Vnímam to tak, že sa je čas oddychu od fotbalu, od roboty, od všetkého a je čas na nejaké stretnutie sa s rodinou, či už v najbližšom kruhu, alebo po prípade niekam si zvýraziť, či už na lyže, alebo takto. A vnímam to tak, že ja som sa vždy tešil. V poslednom období na Vianoce, keď som bol pred z domu, tak to bolo také, že som si to fakt užíval a tešil som sa na tieto sviatky. Ja vždycky aj počas týchto sviatkov takto, keď som aj na lyžovačke, tak sa priznám, že si idem zabiehať skoro každé ráno. Po prípade nejaká taká posilovňa, takže udržujem sa počas týchto sviatkov kondícii, takže je to na ten šport nejak to neodkladám na poslednú chvíľu, aby som bol pripravený, takže aby som bol na začiatku prípravy už fit. Tak je to po nejakej dohode najdôležitejšie pre syna vybrať niečo, aby máme jedného syna, takže celé sa to točí prakticky okolo neho a my už nejak sa dohodneme a nejak tie vianočné darčeky si nejak pokúpime, nejaké veľké prekvapenia u nás nie sú až tak, ale kúpime si praktické veci, to, čo potrebujeme asi tak. Ja by som popreval všetkým priaznivcom Spartaka Trnava veľa zdravia, aby ten rok 2021 bol úspešnejší, či v osobnom, či pracovnom živote a zaželal by som im, aby sa dostali čo najskorej na tie tribúny a užili si ten futbal, alebo užili sa aj rôzne iné športy, rôzne iné aktivity, aby sa ten život v spoločnosti dostal do normálu a nech sme hlavne zdraví. No. Vianoce, ako zvykneš ty tráviť Vianoce? Aké sú Vianoce na východe? Tak myslím si, že typické ako na celom Slovensku a na celom svete. Určite budem ich tráviť s rodinou a určite plánujem ísť niekam s chalami, s kamošmi najbližšími sadnúť, ale väčšinou asi tak v kruhu rodiny. Nemal som rád veľmi rozprávky, ale vždy som si pozrel nejaký ten film, ale asi najčastejšie ten Sám doma, lebo myslím si, že každý rok ide. Určite sa poteším aj ja z každého darčeka, ale určite sa snažím dať aj ja darček, ale hlavne nech je tá rodina zdravá a myslím si, že tie darčeky myslím si, nie sú také potrebné k tým Vianociam. Hlavne teraz asi to zdravie, lebo je ten COVID, takže určite nech sú spolu v kruhu rodiny a nemajú fakt tie najkrajšie Vianoce. Tak samozrejme, že budú východňarské všetky tie tradície, jedla a tak ďalej. Takže ja sa na to teším, že konečne budem s rodinou po takom dlhom čase a že si to užijeme konečne. Tak väčšinou som sa tešil na nejaké tie športové veci, či to boli kopačky, lopta, ale ja sa poteším každej maličkosti, takže som rád za všetko.
Tak hlavne asi to zdravie, aby ľudia konečne prežili tú pandémiu v zdraví, aby bolo najmenej tých obetí a aby to už skončilo a aby sa všetko vrátilo do normálu. Určite na to jedlo, lebo tak predsa len to si musím variť sám a je to lepšie, keď len prídem do kuchyne a nejaké tie koláčiky sú na stole, nejaké to jedlo, takže určite na to jedlo. No tak my sme mali s bratom hlavne tradíciu, že sme chodili vyjedať šalát zemiakový, ktorý máme na Vianoce. Takže mamina ho musela skovávať, takže sme ho hľadali po dome a vyjedali sme šalát. Ale tak určite taká tá príjemná atmosféra, keď sa ráno zobudíme, no tak si lahneme do obývačky, pozeráme rozprávky a večer si sadneme všetci za stôl. Tak určite nech si užijú chvíle s rodinou, hlavne nech to je pokojné a bezpečné, keďže situácia je taká, aká je. A tak určite nech sa dobre užijú a nech si dajú nejaké dobré predsavzatia do budúceho roku. Ja si myslím, že asi pre každého, či nezáleží to na veku, skôr je to o tom, o tej rodinnej pohode, o tom stromčeku, o tých svetlách, vlastne tej celkovej pohode, ktorá si každého doma čaká a verím, že aj každého postretne, aj keď je teraz také obdobie, že musíme držať spolu a ľudia sú plní možno takých negatívnych myšlienok, ale treba myslieť pozitívne a každý sa určite teší na tie Vianoce a ja tiež. Tak každú tú medzi sezónu máme určitú aj prípravu zvlášť, že máme nejaké individuálne tréningy a samozrejme tak si niečo človek spraví, lebo jasne ako ty hovoríš, že vlastne keby po dvoch, troch týždňoch sa niekto vrátil a mal nejak potom fungovať na 100%, tak sa odrkadli aj ten šalát, aj rezervne, všetky tie dobroty, ktoré vlastne čakajú na tom stole. Ja som, musím to povedať tak, že vlastne moje detstvo nebolo také ako teraz, že tie rôzne darčiky, kadejaké výmysly a jedno s druhým, ja som vlastne od malička sa venoval tomu futbalu, takže potešilo ma všetko, čo sa týkalo toho, či nejaký dres, kopačky a úplne to mini detstvo si nepamätám, ktoré, ale určite všetko potešilo. Tak určite hlavne veľa zdravia. Ako som spomínal, také pozitívne myslenie, lebo teraz je také obdobie, kedy človek má sklony k tomu, aby sme sa uchyľovali k nejakým zlým myšlienkam. Ale hlavne veľa zdravia a pokojné prežitie z tých vianočných sviatkov, kruhu rodiny, kruhu najbližších a všetko dobré do nového roku.